Influenceri a stand-up komici Bekim a Jerry vo vašom seriáli. S lekármi a sestričkami máme každý svoje skúsenosti. Napríklad ja som ochrnul, keď som mal 16 a tak trošku sa mi život zmenil. A ja som jediný chlap, ktorý dokázal pri chemoterapiách pribrať. Preto som si zobral Jerryho vo svojom fitku pod krídla a keď sa pýtate prečo? Lebo mňa Bekima život skrátka baví. A chcem vám povedať, že toto ani toto nie je žiadna tragédia. Ale tu má niekto vážny problém. Môžem vám nejako pomôcť, páni? No ja to vidím skôr naopak. Tak vidíme sa v septembri. Vidíme sa, lebo my vieme to, čo vy, že najväčšia výhra je zdravie. Nemocnica. Úplne nová séria. Už čoskoro na Jojke. Skutočné problémy skutočných ľudí.